nosení se hodí možná z 300 lidí jeden. Nenosím kvôli tomu, že by som nosil váhy veľké. Ja si nosím sám kvôli sebe. Nikdy si nepovedal chatárovi, nie no však sa pozrite, aké je počasie, však to ja nie, to by bolo po tvoju úroveň. My sme už zakletí k tomu pohybu a k tomu nosení, protože ak prestaneme, tak si rozsypeme. Keď bude mať tie barle, keď sa popruhy oprú, takže ten náklad v tom ťažisku, že stačí mi len barle, budem posúvať a za tú hodinu sa tu musím dostať. Máme všichni už přes 60 a to už není normálne, aby přes 60 človek ešte tam súd piva niekde vlačil, že? Váci, a ty si na to sedni a te na tom ponesú. Počkej. Najväčšie roli sehralo tá svoboda těch hor. Že jsem prostě mohl potom žít naplno a dělat to, co jsem chtěl. To se nedá nahradit ničím. A budem to robiť, až kým mi telo povie, tak teraz už fakt kľud a skončila hra.